Louis, poď na kávu. Už idem. A môžem zobrať aj kamoša? Jasné, vítaj na káve z Louis francúzštine. V podcaste, v ktorom si zlepšíš nielen francúzštinu, ale aj vďaka ktorému sa naučíš čosi viac o francúzskej kultúre. Sme Kika a Louis z Louis francúzština a vítame ťa v tejto epizóde. Salut kuku, milovníci a milovníčky francúzskeho jazyka, a ja vás vítam v našej ďalšej novej epizóde v podcaste Na káve z Louis francúzština. Ako už vieš, budeme sa zaoberať rôznymi bežnými komunikačnými situáciami vo francúzštine, a to vždycky tak, že si na začiatku pozrieme trošku také kultúrne okienko, budeme sa zaoberať slovíčkami, čo je teda vocabulaire, potom si ukážeme aj také malé gramatické okienko, grammaire, naučíme sa aj pár užitočných výrazov, ktoré vieš v danej situácii použiť, a nakoniec si to všetko pekne ukážeme v autentickom dialógu medzi mnou Kikou, lektorkou francúzskeho jazyka, a Louisom, francúzskym native speakerom. Tak čo, si pripravený na dnešnú epizódu? Ideme na to! Ahojte kamoši a vítajte v našej špeciálnej epizóde Povedz sa po francúzsky. Tentokrát v takejto video epizóde, tak sme zvedaví, či sa vám to bude páčiť u nás na gauči. Áno, skúsime formát video a uvidíme. Presne tak. Chceme skúsiť trošičku aj niečo také interaktívnejšie. A dnes sme si pre vás vybrali tému, ktorú ste si aj vo francúzskej permanentke odhlasovali. Je to situácia u lekára a je to niečo, čo je vhodné pre úrovne od cca B1 a B2 vyššie. Tak čo, ideme na to? Ideme na to. Začneme teda klasicky, ako už poznáš, našou takou kultúrnou pikoškou a situáciou. A ja mám teda na teba takú malú otázku, Louis, keďže viem, že vo Francúzsku niektoré veci nefungujú úplne rovnako. A jedna je taká aj celkom smiešná príhoda. A to je to, ako si vo Francúzsku meriame teplotu. A to bolo šok viac pre teba ako pre mňa, ale je to pravda, že vo Francúzsku teplotu robíme do zadku. Ale nie všetci, ale áno, je to trošku formát klasika. Je pravda, že to bol jeden z takých šokov, ktoré nás čakali, keď sme sa dali dokopy, lebo u nás sa bežne meria pod pazuchou, a to teda Louis vôbec nevedel, keď si od mňa pýtal teplomer, keď bol chorý, a dosť ma teda šokovalo, že si ho chcel dať do zadku. U nás do zadku sa asi robia iba detičky, ale viem, že vo Francúzsku sú rôzne tábory, ale u vás doma si do zadku dávate teplomer všetci. Áno. A ako to urobíš, prosím ťa, vysvetli mi. Toto ma zaujíma, že ako... Nie, nebudem ťa ukázať. V akej pozícii môžeš byť komfortný na to, aby si tam ten teplomer v zadku proste nechal? A neexistuje komfortná pozícia, myslím si. Je pravda, že je to veľmi zvláštne, no, ale robia to všetci Francúzi teda, alebo aké sú iné možnosti? Ako normál, pod pazuchou, pod jazykou, ale je to klasika, že ľudia povedia, že nie je to precízne. Presne? Precízne alebo presne. Áno. Takže je to preto, ale neviem, či je to pravda alebo nie, ale preto robíme tako do zadku. A ty to takto robíš aj doteraz, hej? Že keď si chorý, tak si dáš proste teplomer do zadku. A nie som chorý. A keď si chorý? Nechcem. To je najlepší liek. Aha, že keď sa bojíš, hej? Áno, nechceš byť chorý. Uznávam, že áno. Čiže toto je taký malinký kultúrny šok a možno aj infoška pre vás, že niektorí Francúzi majú tendenciu si meriať teplotu takto, takže aby ste vedeli. Každopádne, dnes sa budeme rozprávať na tému zdravia a hlavne chorôb. Predstavujeme si situáciu, že sme u lekára a chceme sa teda naučiť, ako opísať svoje symptómy. To je teda náš cieľ, ako rozprávať o tom, že sme chorí. Tak čo, ideme na vocabulaire? Ideme na to. OK, takže Louis nám vždy povie slovíčko po francúzsky alebo nejaký výraz. Ja ho preložím do slovenčiny a možno sa niekedy aj na niektorých situáciách trošičku zastavíme a vysvetlíme si výslovnosť. Dobre, tak najprv máme être malade. Takže être malade, byť chorý. A viac hovorovo, avoir la crève. Tak, čiže avoir la crève je keď sme chorí, ale také trošku viacej slangové. Avoir mal à la tête. Tak, takže výraz avoir mal, znamená, keď nás niečo bolí. Tuto teda bolí ma hlava, bolesť hlavy. Avoir de la fièvre. Mať horúčku, fièvre. Tousser.
Tousser je kašľať. Potom máme avoir le nez bouché. Tak, čiže mať zapchatý nos, le nez bouché. Avoir des courbatures. Courbature ako svalová horúčka, svalovica. Avoir une allergie. Ľahké, mať alergiu. Avoir des boutons. Tak, butón sú výrážky, bežné na tvári. Avoir une éruption cutanée. Je to rovnaké, ale viac elegantné. Tak, je to viacej také formálne, viacej možno v medicínskom formáte, ak máme kožné výrážky. Áno. To by povedal lekár. Presne tak, aha. Se sentir fatigué. Cítiť sa unavený. Se sentir épuisé. To je, že keď sa cítime vyčerpane, hej, sme viacej proste unavení, mŕtvi. Avoir des nausées, alebo avoir envie de vomir. To je teda v prípade, ak nám je zle, že máme chuť vracať. Potom máme ne pas bien dormir, alebo avoir du mal à dormir. Tak, čiže keď nevieme zaspať, tuto máme teda krásnu konštrukciu. Avoir du mal a potom predložka a. Ak máme v niečom problém, ťažkosť, ak niečo nie je pre nás ľahké, môžem to použiť v inom kontexte, tuto teda hej, keď neviem zaspať. Dobre. A potom máme prendre froid, alebo attraper un rhume. Tak, čiže keď ochorieme, keď máme nádchu, A môžeme tiež povedať attraper froid. tak aj attraper, hej, že chytíme vyslovene tú zimu, hej, že máme tú nádchu. Rovnaké máme attraper une angine, alebo attraper la grippe. Tak, čiže keď chytíme angínu, čiže keď ochorieme a máme angínu, alebo keď máme chrípku. A to je všetko. Super. To boli teda slovíčka, slovná zásoba, ktorá sa nám v takomto kontexte pri symptómoch zíde. No a teraz si ukážeme trošičku aj gramatické okienko. Takže, čo sa gramatiky týka, musíme poznať určite výraz avoir mal à. Tento výraz budeme potom spájať s rôznymi časťami tela a znamená to, ak nás niečo bolí. Takže sloveso avoir vyčasujem, povieme mal, dám predložku a, člen a potom nejakú časť tela. Napríklad avoir mal à la tête, mať bolesť hlavy, avoir mal au ventre, mať bolesť brucha, avoir mal au dos, mať bolesť chrbta, avoir mal à la gorge, ak nás bolí krk, hrdlo, alebo napríklad aj avoir mal au rein, ak nás bolia kríže. Takže tu si musím zapamätať to, že mám predložku a s určitým členom, le, la alebo le, a to sa nám spája potom samozrejme dokopy s tou predložkou, čiže a la v ženskom rode, o v mužskom rode a to isté aj v pluráli o. No a druhá veľmi dôležitá časť v rámci tejto situácie je, keď hovoríme o symptómoch a chceme aj opísať možno tú dĺžku, ako dlho niečo trvá, tak vieme použiť rôzne časové údaje ako depuis, il y a a ça fait que. Napríklad, j'ai mal à la tête depuis 3 jours. Bolí ma hlava už 3 dní. Čiže ak niečo trvá doteraz, od minulosti, tak použijem výraz depuis. Ça fait 2 jours que je tousse. Už sú to 2 dní, čo kašlem. Takže ça fait nejaká doba k. Znamená, že niečo trvá nejakú dobu doteraz. J'ai de la fièvre depuis hier soir. Mám horúčku od včera večera, takže opäť moment v minulosti, ktorý trvá doteraz. J'ai pris ce médicament il y a 1 heure. A ak sa niečo stalo v minulosti, chcem dať najavo naozaj ten minulý čas, tak použijem výraz il y a. Čiže dala som si tento liek pred 1 hodinou. Voilà, to je teda gramatické okienko. Parfait. A poďme si pozrieť aj pár nejakých užitočných výrazov. Dobre, tak najprv máme je voudrais un rendez-vous rapidement. Takže to je v kontexte, ak by som chcela termín u lekára čo najrýchlejšie, všimnime si ten výraz termín, povieme rendez-vous, ako stredko. Áno. A potom máme je suis cloué au lit. To znamená doslova, že som priklincovaná na posteľ, niečo v kontexte, keď som proste pripútaná na posteľ, na lôžko, neviem sa hýbať, som strašne proste mŕtva, hovorovo. Áno, hovorovo. Potom máme je crois que j'ai attrapé quelque chose. Ešte raz attrapé. Čiže myslím si, že na mňa niečo sadlo, my povieme, a vo francúzštine, že niečo ma chytilo, attrapé. A viac hovorovo ako attrapé máme chopé, ako j'ai chopé un truc.
Čiže niečo som chytil, hej, nejakú chorobu. Je to teda synonym slovíčka attraper, ale je to slangový výraz. Choper. Tak funguje s všetkými výrazmi, ktoré sme povedali, ako j'ai chopé une angine, j'ai chopé la grippe, chopé un rhume. Tak, je to niečo také hovorové s kamošmi, alebo doma to viem povedať, keď proste sa chcem posťažovať. Áno, presne tak. A potom máme j'ai mal partout. Ako bolí ma celé telo, všade. J'ai mal quand j'avale. Bolí ma pri prehltaní, čiže avaler znamená prehltať. A potom máme ça fait 2 jours que j'ai mal à la gorge. Ça fait que. Tak, čiže výraz, ktorý sme videli aj v gramatike. Už sú to 2 dní, čo ma bolí hrdlo. Je crois que j'ai de la fièvre. Myslím si, že mám horúčku, čiže môžem povedať myslím si, verím, hej, mám pocit. Je crois que. J'ai pris du paracétamol, mais ça ne change rien. Tak, čiže dala som si paralen, ale nič to nemení. Ako sa inak povie typický liek paracetamol vo Francúzsku? Ako sa volá? Povieme Doliprane. Tak ako by znala veta s názvom Doliprane? J'ai pris du Doliprane, mais ça ne change rien. Tak, čiže to je také prirodzené hovorové. My hovoríme paralen, vo Francúzsku Doliprane. Vous pourriez me prescrire quelque chose de plus fort? Mohli by ste mi predpísať niečo silnejšie, čiže sloveso prescrire ako predpísať. Super. To je všetko. To boli teda všetky situácie dôležité v rámci slovíčok a výrazov. No a poďme to dať aj do kontextu a ukážeme si to priamo aj v takom maličkom dialogu. Ty budeš lekár a ja som chorá, OK? Lekár, super. Poďme na to. Dobre. Bonjour. Entrez, installez-vous. Qu'est-ce qui vous amène? Bonjour docteur. Je ne me sens pas très bien depuis quelques jours. J'ai mal à la gorge et un peu de fièvre. D'accord. Depuis quand exactement? Ça fait 3 jours. J'ai pris du paracétamol, mais ça ne passe pas. Vous toussez? Oui, un peu, surtout la nuit. Très bien. Ouvrez la bouche, dites ah. Bon, la gorge est bien rouge, vous avez sans doute attrapé une petite angine. Rien de grave. Ouf, je m'en doutais un peu. Je vais vous prescrire un sirop pour la toux et des pastilles. Reposez-vous et buvez beaucoup d'eau. D'accord, merci beaucoup docteur. Si ça va pas mieux d'ici 3 jours, revenez me voir. Merci, bonne journée. Voilà. Takáto malá situácia, takže mohli sme tu vidieť výrazy ako je me sens pas très bien, necítim sa veľmi dobre, alebo j'ai mal à la gorge, bolí ma v hrdle, j'ai un peu de fièvre, mám trošku horúčku, prípadne j'ai pris du paracétamol, dala som si paralen, mais ça ne passe pas, neprešlo to. Potom sa ma pýtal lekár, vous toussez, kašlete, alebo ešte, čo sme tam mali, aký výraz, Louis? Ouvrez la bouche. Ouvrez la bouche, otvorte ústa. La gorge est bien rouge. Hrdlo je dobre červené, hej, riadne. Povedali som attraper une petite angine. Tak, čiže som chytila malú angínu, hej. Attraper une petite angine. Rien de grave. Rien de grave, nič vážne. A máme prescrire, tiež A dôležité. prescrire, tak, sloveso predpísať lieky. Super, výborne. Myslím si, že takto vieme túto tému zdravia uzavrieť. A už len na záver máme malý tip, ako sa posunúť v tejto téme ďalej. Louis, dáš nám teda možnosť, ako si túto aktivitku ešte precvičiť aj doma, napríklad z ChatGPT, napísať si ju, alebo aj nahlas urobiť si self-talk? Tak téma je imagine que tu es malade en France, explique tes symptômes, ce que le médecin te demande et ce qu'il te prescrit. Takže predstav si, že si chorý vo Francúzsku, skús opísať tvoje symptómy a to, čo ti predpíše lekár. Presne tak. Voilà, myslím, že sme takto skončili, no a vidíme sa potom v ďalšej epizóde. Salut! Čo? To už je koniec? Áno, no skvelo si zapracoval na svojej francúzštine. Ak ti ale nestačilo a ak chceš na francúzštine zapracovať ešte viac, pridaj sa k nám do francúzskej permanentky. Naši permanentiáci majú každý mesiac prístup k 2 VIP epizódam navyše. Tie okrem podcastovej verzie obsahujú aj pracovný list s celým zhrnutím slovíčok, gramatiky, výrazov a dialógu. A aby si mohli slovíčka poriadne precvičiť, ku každej epizóde sme vytvorili špeciálny set na Quizlete. Tak čo povieš? Ideš do toho? A ak sa ti dnešná epizóda páčila, poteší nás, ak nás podporíš a necháš 5 hviezdičiek. A bientôt!